Príbeh mladého chlapca Karla Akutisa, ktorý mal už od detstva mimoriadny vzťah k Eucharistii. Aj preto ho zaujal fenomén eucharistických zázrakov. V tínedžerskom veku sa rozhodol vytvoriť výstavu dokumentujúcu všetky známe a uznané eucharistické zázraky, ktorý sa narodil v Londýne 3. mája 1991 a zomrel 12. októbra 2006 v nemocnici v Monze pri Miláne vo veku iba 15 rokov na leukémiu. Svoju chorobu a utrpenie obetoval za celú cirkev a pápeža Benedikta XVI. Byť stále zjednotený s Ježišom, to je mojím životným cieľom, napísal iba 7-ročný boží služobník Karlo Akutis pri príležitosti svojho prvého svätého príjmania a vždy zostal verný tomuto svojmu životnému ideálu. Odvtedy nikdy nechýbal na každodennom stretnutí s Ježišom na svätej omši, pri modlitbe svätého ruženca a eucharistickej adorácii. Bol presvedčený, že stojac pred Ježišom v Eucharistii sa stávame svätými. Už od malička mal jasný cieľ nebo. Cieľ, ktorý ako veril, môžu dosiahnuť všetci ľudia. A na tento úmysel sa modlil a obetoval. V jeho počítači sa našli slová svätej Hyacinty z Fatimy. Ak by ľudia vedeli, čo je večnosť, urobili by všetko, aby zmenili svoj život. A pri týchto slovách mal pripísaný aj svoj komentár. Milovať zajtrajšok znamená dať to najlepšie zo seba už dnes. Karlo vždy pozýval, aby sme premýšľali o tom, že každá sekunda, ktorá prejde, je o sekundu menej z nášho života, ktorý máme, aby sme sa mohli posvetcovať a že svetosť nie je sčítaním, ale odčítaním. Aby mňa ubúdalo a aby mohol rásť Boh. Karlo hovorieval, že Boh pripravil pre každého z nás jedinečný a osobitný príbeh, no zároveň nám ponechal slobodu, aby sme záver napísali sami. A aké nepekné konce píšu mnohí ľudia. Pre Karla sa všetci rodíme ako originály, ale mnohí zomierajú ako fotokopie. A práve Eucharistia je mimoriadne efektívnym prostriedkom na to, aby sme mohli realizovať tento neopakovateľný a jedinečný Boží plán, ktorý má s nami Boh už od stvorenia sveta. Medzi viacerými dielami dobrovoľnej činnosti si Karlo vybral pomoc kňazovi pri vyučovaní katechizmu a práve toho priviedlo k myšlienke prípravy výstavy o eucharistických zázrakoch, ktoré cirkev uznala. Náročná práca, do ktorej zapojil aj svoju rodinu, trvala takmer 2,5 roka. Duchovné ovocie, ktoré výstava mohla priniesť, sa dalo len ťažko odhadnúť. Dnes môžeme konštatovať, že výstava navštívila už všetkých 5 kontinentov. Karlo si myslel, že ľudia sa často príliš koncentrujú na materiálne veci, čím riskujú stratu nadprirodzeného zmyslu a strácajú tak obrovský poklad, ktorý nám Ježiš zanechal vo sviatostiach, ktoré ustanovil. Vždy bol dojatý, keď čítal slova Evanjelia. Zostanem s vami až do skončenia sveta. Pre neho bola skutočná prítomnosť Ježiša v Eucharistii neuveriteľným tajomstvom. Môžeme nájsť Boha s jeho telom a jeho dušou i jeho božstvom prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta. Ak nad tým premýšľame, máme oveľa viac šťastia ako tí, ktorí žili pred 2000 rokmi v priamom kontakte s Ježišom, pretože máme Boha skutočne a podstatne prítomného stále medzi nami.
Stačí zájsť do najbližšieho kostola. Jeruzalém je v každom kostole. Prečo by sme si mali zúfať? Boh je stále s nami a nikdy nás neopustí. Ale ako môžu ľudia toto všetko pochopiť? Mnohí sú ochotní vystáť dlhý rad, aby mohli ísť na koncert alebo futbalový zápas, alebo ako to, že nevidíme také isté dlhé rady pri návšteve kostolov, aby sme mohli ísť za Ježišom prítomným v Eucharistii. A to by nás málo znepokojovať. Možno to ľudia ešte stále poriadne nepochopili. Ježiš je prítomný medzi nami so svojim telom, ako to bolo počas jeho pozemského života medzi jeho priateľmi. Ak by sme nad tým skutočne poriadne premýšľali, nenechávali by sme ho takého osamoteného vo svetostánkoch, zatiaľ čo on nás s láskou očakáva, aby nám pomohol a podržal nás počas našej životnej púte. Karlo mal veľmi rád slová svätého Františka z Assisi o Eucharistii. On sa každý deň ponižuje, ako keď zostúpil z kráľovského trónu do lona Panny. Každý deň k nám prichádza v poníženej podobe. Každý deň zostupuje medzi nás z lona svojho otca na oltár do rúk kňaza. A tak, ako sa ukázal apoštolom v skutočnom tele, tak sa teraz aj nám zjavuje v premenenom chlebe. A tak, ako oni svojimi telesnými očami videli iba jeho ľudské telo, no duchovnými očami uverili, že je Bohom, tak aj my. Vidiac telesnými očami chlieb a víno, musíme vidieť a pevne veriť, že je to jeho najsvetejšie telo a krv. Živé a skutočné. A takýmto spôsobom je Pán stále prítomný medzi svojimi veriacimi, ako to aj sám povedal. A hľa, ja budem s vami až do skončenia sveta. Karlo hovorieval, že Ježiš je láska. A čím viac sa budeme živiť Eucharistiou, v ktorej je skutočný Boh so svojim telom, krvou, dušou a božstvom, tým viac budeme schopní milovať. Eucharistia nás osobitným spôsobom pripodobní Bohu, ktorý je láska. Na druhej strane svätými sa staneme iba vtedy, ak sa naučíme milovať Boha nadovšetko a blížneho ako seba samého. A čo nám k tomu môže viac pomôcť, ako čerpať priamo z prameňa lásky, teda z Eucharistie? Prostredníctvom Eucharistie sa u nás Ježiš udomacní, umocní našu schopnosť preniknúť do jeho srdca, aby sme mohli prijať pocity a schopnosti nadobúdať čnosti, ktorých on je učiteľom a príkladom, ako o tom hovorí svätý Pavol. Zmýšľajte tak, ako Kristus Ježiš. Karlovi bol vždy blízky aj svätý Ján, apoštol, žiak, ktorý bol Ježišovi taký blízky a ktorého si vyvolil osobitným spôsobom. Počas poslednej večere bol svojou hlavou najbližšie k Ježišovmu srdcu. V tomto geste videl Karlo jasné posolstvo a pozvanie pre všetkých ľudí všetkých čias, aby sa aj oni stali skutočnými Ježišovými žiakmi. Môžeme povedať, akými si predobrazmi vyvoleného apoštola, teda univerzálnym povolaním, ktorým sa Boh obracia na všetkých, aby ho nasledovali a aby sa mohli stať jeho intimnými priateľmi.
Tým gestom sklonenej hlavy na Ježišovom srdci nás aj dnes svätý Ján pozýva, aby sme sa stali intímnymi priateľmi Ježiša prostredníctvom intenzívneho eucharistického života. Karlo hovorieval, že Boh tvorí všetkých ľudí potenciálne svätými. Je na nás, aby sme tento jeho jedinečný a neopakovateľný plán, ktorý má pre každého z nás, uskutočnili. Všetci sme povolaní ako svätý Ján, aby sme sa stali vyvolenými učeníkmi, zjednotenými s ním v eucharistickom srdci. Srdce je symbolom plnosti a lásky osoby. Na potvrdenie toho Karlo vždy pripomínal znak, ktorý nám Pán zanechal v eucharistickom zázraku v Laciane. Konsegrovaná hostia sa premenila na ľudské telo, konkrétne na časť myokardu, teda toho osobitného svalu, z ktorého pozostávajú steny srdca a ktorý má za úlohu stimulovať krvný obeh. Aj nedávno sa udiali eucharistické zázraky v Tixle v Mexiku, v Buenos Aires v Argentíne a v Skolke a Legnici v Poľsku, kde sa konsegrovaná hostia premenila na ľudské telo a kde po viacerých vedeckých pozorovaniach a výskumoch, tak ako to bolo pri hostii v Lanciáne, sa konštatovalo, že ide o sval myokardu. Na záver môžeme spomenúť, že Karlo hovoril, že toto povolanie stať sa blízkymi Ježišovými učeníkmi prostredníctvom stretnutí s Pánom v Eucharistii je ešte väčšmi zrejme pri rozprávaní o jeho ukrižovaní. Pod krížom na Golgote totiž okrem Panny Márie a zbožných žien nachádzame opätovne svätého Jána, milovaného učeníka, ktorý nám aj tu poukazuje na Eucharistiu ako jedinečné spojenie s Bohom. Ak nad tým dobre premýšľame, hovoril Karlo, obeta kríža, ktorá sa odohrala pred 2000 rokmi, sa sprítomňuje nekrvavým spôsobom pri všetkých svätých omšiach, ktoré sa denne slúžia na celom svete. Ako svätý Ján, aj my sa môžeme pripojiť k tejto obete kríža a ukázať tak lásku k Bohu tým, že budeme každý deň na svätej omši. Nemôžeme ignorovať Ježišovo pozvanie zjednotiť sa s ním v Eucharistii.